Ahojte, moje meno je Patrik Malý a v predošlej časti sme si ukázali, ako pracovať s dátami. Poďme sa v tejto časti pozrieť na to, ako by sme vedeli vylepšiť performance takejto aplikácie. No a z jednou možností je práve využitie tzv. Virtuálnych vlákien, virtual threads, ktoré prišli do Javy v podstate vo verzii 19 ako nejaké preview a už vo verzii JDK 21 ich môžeme veľmi smelo používať. Čo sú to teda tie virtuálne thready, ako sa využívajú a prečo sú takým, by som povedal, game changerom v našej oblasti. Poďme sa pozrieť na to, akým spôsobom funguje ten taký tradičný exekučný model. To znamená, že ak nejaký aplikačný server dostane nejaký request, ako ho sprocesuje z pohľadu nejakých vlákien. Aplikačné servery väčšinou využívajú tzv. Worker thready alebo ešte nejakú malú sadu IO threadov, ale väčšinou je to naozaj ten samostatný worker thread. Ten worker thread je akosi nejakým spôsobom nabindovaný na vlákno operačného systému. To znamená, že máme tu takú drobnú limitáciu, ani nie drobnú, povedal by som, že takú väčšiu limitáciu z pohľadu počtu takýchto dostupných threadov. Čiže sme limitovaní počtom fyzických OS threadov, tzv. Platform alebo OS threadov. Problém je v tom, že ak máme nejaké veľké množstvo requestov v rovnakom čase, tak sa môže stať, že množstvo týchto threadov nie je dostačujúce a tým pádom nedokážeme takýto request z pohľadu aplikačného servera spracovať. Ďalším problémom sú teda tzv. IO operácie. Tie IO operácie si môžeme predstaviť ako operácie, kde ten request, respektíve ten aplikačný kód, čaká na nejakú odpoveď z nejakej tretej strany. Môže to byť čítanie súboru, zápis do databázy alebo kontaktovanie ďalej cez nejaký REST klient, kontaktovanie ďalšej služby. Čo sa stane v takomto prípade? Príde nám request v podstate a ak narazíme na takúto IO operáciu, tak v podstate ten worker thread čaká. To znamená, že čaká a nemôže robiť execution ďalej, až keď dostane naspäť odpoveď, v podstate pokračuje ďalej. Môže sa stať, že tam bude ďalšia IO operácia a tak ďalej, až kým vyprodukuje samotný response. Toto samozrejme nie je optimálne, hlavne z toho dôvodu, ktorý som spomínal už predtým, a to je, že teda naozaj máme limitáciu počtu týchto worker threadov, pretože sú fyzicky ako keby bindované na vlákna operačného systému. Java 21 prichádza s návrhom takých lightweight threadov, a to sú také tzv. Virtuálne thready, ktoré sa snažia nejakým spôsobom odstrániť presne tento problém. Ako to je ale naimplementované, respektíve navrhnuté? Ja som tu pripravil taký príklad na demonštráciu, aby sme pochopili fungovanie virtuálnych threadov v Java prostredí. V podstate využívajú sa tzv. Carrier thready, respektíve v ideálnom prípade máme iba jeden carrier thread, ktorý je nabindovaný zase na operačný systém, to znamená, že je to fyzické nejaké vlákno platform thread. Tento thread ako keby fungoval ako nejaký dočasný exekútor jednotlivých requestov, respektíve dočasný exekútor nejakých virtuálnych threadov. To znamená, že vždy, keď je carrier thread nejakým spôsobom voľný, nevykonáva nejakú akciu, tak má možnosť v podstate vykonať nejakú akciu z virtuálneho threadu. Jednotlivé requesty 1 a 2 prezentujú teda exekúciu nejakej akcie z virtuálneho threadu. Keď nám príde napríklad nejaký request, carrier thread vidíme v podstate bielo označujem v prípade, ak sa nevykonáva žiadna akcia, tak ten request v podstate požiada carrier thread o exekúciu. Vidíme, že sa vykonáva až do momentu, keď narazíme na nejakú IO operáciu. V tomto prípade je to volanie remote service. Tá operácia v podstate prebieha v tomto rámci, no ale medzi tým prichádza request 2, ktorý je tiež virtuálne vlákno a v tomto čase sa pozrie v podstate na ten carrier thread a vidíme, že je uvoľnený. Uvoľnený je z toho dôvodu, pretože v tomto čase sa vykonáva nejaká teda IO operácia a tá sa nevykonáva nad carrier threadom, čo je veľmi dôležité.
To znamená, že v podstate ten request 2 sa môže začať procesovať. Začne sa procesovať a opäť v tomto requeste takisto prichádza k nejakému volaniu databázovej servisy. To znamená, že uvoľní sa carrier thread a tým pádom v podstate sa môže procesovať ďalej daný request 1 a vrácať response obdobne aj response 2. Čiže vidíme, že v podstate jedným kvázi operačným vláknom sme dokázali spracovať 2 requesty a naozaj by sme v ideálnom prípade dokázali spracovať tisíce až 10 000 takýchto requestov. Samozrejme, záleží od danej komplexity. Takáto implementácia však samozrejme má aj nejaké problémy, ktoré zatiaľ nie sú vyriešené. Takým typickým problémom je samotný fakt, že ten carrier thread nie vždy dokáže nejakým spôsobom uvoľniť priestor z exekúcie daného requestu vo virtuálnom threade. Už len zo samotnej konštrukcie napríklad niektorých javovských features, ako je napríklad synchronizovaný blok, ktorý sám o sebe z definície hovorí o tom, že môže sa exekutovať v podstate thread safety, to znamená, že na tom danom threade hovorí o tom, že nemôžem nejakým spôsobom uvoľniť ten carrier thread a tým pádom ostanem ako keby naviazaný na ňo a nemôže prísť ďalší request, aby ho použil až do momentu, kým opustím napríklad takýto blok. Obdobným problémom sú napríklad aj syscally, to znamená, že nejaké exekúcie systémových volaní operačného systému. Tie sa takisto teda vykonávajú nad vláknom operačného systému. Tým pádom v podstate ja ho nemôžem ten carrier thread uvoľniť na to, aby ho nejaký iný virtuálny thread využíval. Samozrejme, tieto zádrhely zatiaľ nie sú úplne optimálne v Java vyriešené. Na druhej strane naozaj viac a viac knižníc a riešení sa snaží byť virtual thread safety práve preto, lebo je to veľmi jednoduché na používanie. A v nasledujúcej ukážke si ukážeme, ako využívať virtuálne thready v Quarkuse, respektíve ukážeme aj príklad tzv. Thread pinningu, ktorý spôsobí presne to, že teda ten carrier thread nevieme nejakým spôsobom uvoľniť. Poďme teda do kódu. Opäť v podstate Quarkus prichádza s veľmi elegantným riešením. Ja tu mám pripravenú tú implementáciu z predošlej časti, kde teda pracujeme s kontraktmi a jediná vec, ktorú v podstate v Quarkuse potrebujeme spraviť je definovať, že sa samotné volania majú volať nad virtuálnym threadom. Toto samozrejme môžeme definovať aj na úrovni teda samotnej resource klasy, ale ak by sme chceli napríklad iba špecificky nejaký endpoint, tak môžeme definovať tú exekúciu priamo nad tým. Ja to nechám v podstate nad všetkými týmito endpointami a v prípade, že teda spustím tie testy, zabudol som zapnúť output, tak teraz, tak vidíme, že ja som tam pridal takú informáciu v logeri, že či sa to exekutuje nad virtuálnym threadom a v tomto prípade je to true. Ten check je veľmi jednoduchý, čiže cez samotný thread, current thread a overenie, či je to virtual. Samozrejme v Java SE vytváranie takýchto virtuálnych threadov je troška iným spôsobom, nie je to cez anotáciu, ale ešte je to stále pomerne jednoduchšie ako predošlé implementácie, buď cez Runable alebo cez thread samotný. Už v predošlej časti som spomínal teda DevUI, ktorý nám umožňuje nejakým spôsobom hodnotiť endpointy, tak sa poďme pozrieť, ako nám pomohlo teda to, že sme pridali virtual threads. Tak vidíme, že z pohľadu exekúcie sme na nejakých 66%, čiže tie virtuálne thready naozaj Quarkus Framework hodnotí ako naozaj nápomocné z pohľadu execution, ale má to nejaké zádrhely, na ktoré samozrejme treba myslieť a DevUI ich žiaľ nejakým spôsobom nevie rozoznať. Takým najčastejším spomínaným je samotný thread pinning, to znamená, že v prípade
thread pinningom myslíme prípad, keď carrier thread nedokáže uvoľniť ten samotný priestor pre exekúciu ďalšieho requestu. Či už je to z dôvodu, že sa volá nejaké systémové volanie, alebo je tam nejaký synchronized blok. Samozrejme, ľudia z projektu Loom, ktorí stoja za implementáciou virtuálnych threadov, na toto mysleli a teda pripravili pre nás takú možnosť trackovania pinned threadov cez takýto flag. V podstate my keď pridáme takýto argument, tak nám to do logov umožní vypísať nejakú časť kódu, ktorá spôsobí presne to, že daný thread je nejakým spôsobom pinned nad carrier threadom a nevie ho uvoľniť. Aktuálne však vidíme, že to tu nie je, tak poďme si nasimulovať nejakú takúto skutočnosť. Ja tu už mám predpripravený takýto synchronizovaný kód blok a to znamená, že v podstate uspím ten samotný virtuálny thread na nejaké milisekundy, ale v synchronizovanom blogu. To znamená, že v podstate presne tento synchronized blok neumožní uvoľniť ten samotný carrier thread a my by sme mali dostať túto informáciu v logu. Čiže ja to tu spustím. No a už vidíme tu, že teda počas tej implementácie tu máme takúto informáciu, že teda tento virtuálny thread je tu pinned. Hej, že pinned. Keď sa pozrieme, ideme ďalej, tak nám to dotrekuje až k samotnému issue, čiže vidíme, že presne tento blok tu spôsobuje daný problém. Ďalším problémom môže byť tzv. Monopolizácia samotného carrier threadu. To znamená, že predstavme si, že síce nemáme nejaké IO operácie, ale máme request, ktorý naozaj trvá rádovo v desiatkách sekundách. To znamená, že nevoláme žiadnu tretiu stranu, nie je tam žiadny IO bounding, ale proste trvá to pomerne dlho. V tom prípade virtuálne thready zatiaľ nemajú vymyslený mechanizmus, akým spôsobom nejak skedulovanie, uvoľňovať carrier thread a môže sa stať, že ostatné requesty budú čakať na to, kedy ten request 1 dobehne, na to, aby sa ten carrier thread uvoľnil. V tomto prípade ale dochádza k nejakým mechanizmom, ktoré sa snažia nejakým spôsobom tie carrier thready ešte vytvárať. Teda môže sa stať, že v prípade, že je tam nejaká takáto monopolizácia, tak sa vytvorí ešte jeden carrier thread na to, aby spracovával tie ostatné requesty. No ale problémom v tomto prípade je presne samotný fakt, že ten carrier thread je vlákno operačného systému, čiže opäť narážame na túto limitáciu. Tieto technológie sa snažíme implementovať aj my u nás, je to pomerne niečo nové, takže naozaj skúmame, ako by sme to vedeli v našich aplikáciách využiť. Takže ak by si chcel využívať tie najnovšie features Javy, tak nám neváhaj a pošli životopis. Ak by si mal nejakú otázku k virtuálnym threadom, hoď komentár a nezabudni dať odber. Vidíme sa v ďalšej časti. Čau. Vedeli ste, že 65% vývojárov pije kávu? A čo pijete vy?